Je krásny slnečný deň a preto všetci cítime príchod jary. Aj pod týmto dojmom som optimista, že budúcnosť sa bude vyvíjať v súzvuku s prírodou. V sobotu končí, dovolím si povedať, najškaredšie obdobie najšpinavejšej politickej kampane, ktorá tu kedy bola. A práve v tento krásny, skoro jarný deň vás chcem poprosiť, aby ste sa nedali ovplyvniť nízkosťou, za akou prišli nové politické subjekty do tejto kampane. Stále platí, akou zbraňou bojuješ, takou hynieš. Táto kampaň zasiahla všetky strany bez rozdielu. Preto v tieto posledné dni pred voľbami je mimoriadne dôležité už nepočúvať žiadne záhadné odhalenie. Všetko, čo sa denne udeje, má svoje plusy aj mínusy. Každý z nás denne urobí množstvo rozhodnutí, z ktorých by niektoré rád zvrátil, ale už sa nedá a život beží ďalej. Nič nie je ideálne. Toto by sme si mali uvedomiť všetci a až potom súdiť iných. Nikdy som nebol politikom, ktorý ohovára, kamufluje, rozbíja, ale naopak som politikom priamým, ktorý si vždy vedel povedať a zastať svoj názor. Je čas, kedy aj ja rekapitulujem si svoj politický život. Vďaka vám pôsobím v politike a vďaka vám som rozhodoval, ako som najlepšie vedel. Som politik, ktorý chápe problémy takmer každej časti Slovenska. Narodil som sa v Trenčine, do 20-ky som žil v Kokolnej, manželka a dcéra sa narodili na Spiši, chlapci v Martine, kde žijeme. Zaťa mám z Vranova a veľa času som strávil v Bratislave. Dovolím si povedať, že som politik, ktorý vždy zohľadňoval všetky regióny a vždy som bol ich zástancom. Dnes sa vám všetkým môžem s čistým svedomím prihovárať a poďakovať za dôveru, ktorú ste mi doteraz preukázali. Som vďačný, že som túto prácu mohol vykonávať. A ak budete chcieť, aby som vás aj naďalej zastupoval, tak si vás dovolím pekne poprosiť o zakružkovanie môjho čísla 56 na kandidátke SDK UDS. Ďakujem vám.